Ak ste nechýbali na nedávnom Račianskom Vinobraní, tak ste ho určite navštívili. Amfiteáter v Rači už dožíva. Mestská časť má však v pláne jeho nákladnú a výraznú obnovu. Ste zvedaví akú? Pozerajte sa. Obyvateľov Rače už roky trápi zanedbaný areál amfiteátra v Knižkovej doline. Ten bol centrom mnohých akcií, naposledy predminulý víkend na tradičnom Vinobraní. Klincom do jeho rakvy bol požiar spred 2 rokov, ktorý ho takmer úplne zničil. Aj preto si starosta Rače Peter Pilinsky vytýčil ako jeden z hlavných cieľov práve rekonštrukciu amfiteátra. A zámery sú viac ako smelé. Vypracovanie architektonickej štúdie zadala mestská časť prestížnemu ateliéru Valo Sadovský. A my sme ich ateliér navštívili s kamerou, aby sme sa pozreli a porozprávali o ich projekte. Myslím si, že mestská časť pochopila, že pozemok, na ktorom sa nachádza súčasný, zhorený, vyhorený alebo troska posledného amfiteátra, myslím, že vyhorený v 2010, je skvelá príležitosť pre mestskú časť a je to vynikajúci kus pozemku priamo na hranici mestskej časti a Karpát malých. Takže mestská časť, myslím, že pochopila správne, že to miesto sa treba využiť a treba s tým niečo robiť a spolu sme vytvorili zadanie, ktoré hovorí o nejakom voľnočasovom centre. To znamená, tá monofunkcia, ktorá tam je dneska, to je funkcia amfiteátra, má byť nahradená nejakým širším spektrom nejakých funkcií. A čo by mali obyvatelia Rače nájsť na novom mieste starého amfiteátra? Súčasť zadania bolo detské ihrisko, klubovňa, prenajímateľný priestor napríklad na opravu bicyklov. A my sme k tomu pridali aj to, že sme vytvorili rovnú plochu, pretože na tomto pozemku, ako to je dneska, nie je rovná plocha. Je to síce vybetonované, vyasfaltované, ale tá plocha je sklonená v 2 rovinách. Takže okrem toho, že sa tam sedí a pozerá na nejaký koncert, tam nie je možné urobiť nejakú loptovú hru alebo hocičo iné. Neviete si to predstaviť? Tak sa pozerajte a architekt Matúš Valo sa vám pokusí ukázať, ako by mal vyzerať amfik po rekonštrukcii. Keď sa pozrieme na tento pozemok, neviem do akej miery ho vidno, tu na tejto strane sa nachádza cesta s nástupom do Karpát, tu sa nachádza kúpalisko. Starý amfiteáter, časť pódium bol na tomto mieste. My sme sa rozhodli využiť na maximum túto plochu a presunuli sme amfiteáter na druhú stranu, kde sme zasadili sedenie amfiteátrové do svahu. Takisto vytvárame nejaký nový objekt toho pódia zázemia. Trochu to zmenšujeme, pretože nejaké skúsenosti z reálneho fungovania nejakých umelcov a hudobných telies nám hovoria, že bez problémov sa zmestia aj do menších priestorov, ako tam boli a vieme tie priestory trošku zmenšiť, tak aby nám ostal priestor aj na iné funkcie. Na pôvodnom mieste amfiteátru sme vyrobili rovnú športovú plochu so sedením. Je to plocha, na ktorú sa v zimných mesiacoch môže dať napríklad prenajímateľné kazisko, alebo je tam basketbalová, futbalová, je to multifunkčné v podstate. Ale čo je dôležité, že je to rovná plocha, ktorá v tomto území predtým nebola. A potom tu máme nejaké 3 diamanty, ktoré sú určené na ako detské ihrisko, respektíve ihrisko a máme tam rôzne prvky, niektoré môže byť detské ihrisko, niektoré sú fitness prvky alebo rôzne prvky pre seniorov. Do svahu sme zapustili 2 objekty, dôležitá súčasť celého voľnočasového areálu sú verejné WC, kvalitné verejné WC, kde ľudia, ktorí sú tu, môžu ísť na záchod, ktorý je čistý, bezproblémový. Ale takisto aj prenajímateľný priestor, ktorá funkcia sa môže vykryštalizovať počas procesu prípravy. A potom to je druhý objekt, ktorý má byť objekt klubovní. To znamená, že idea je, že tam nejaká organizácia tam bude mať prenajatú za nejakú symbolickú cenu klubovňu, tak aby tento priestor fungoval aj v zime. Rátame s prírodnými materiálmi, ale sme v Karpatoch skoro. Strechy vlastne týchto 2 objektov sú zatrávnené, oni by mali byť ponorené do svahu a dokonca aj schody amfiteátra sú zatrávnené z časti. Ateliér Valo Sadovský pripravil naozaj veľmi zaujímavý projekt. Či prebehne rekonštrukcia presne podľa neho, je však zatiaľ predčasné hovoriť. Toto je zatiaľ ideálna varianta. Brali sme do úvahy nejakú realitu, vlastnícke vzťahy a tak ďalej, ale toto je ideálna varianta. Či tieto 2 objekty budú len jeden, pretože to bude dajme tomu moc drahé, alebo budú konfigurované tak, aby to stálo menej peniazy. To je otázka nejakej komunikácie s mestskou časťou a otázka taká, či tá mestská časť bude mať nejaký budget, bude sa vedieť, a asi samozrejme bude mať
že v akom budžete sa hýbeme. Vieme, v akom budžete sa hýbeme aj teraz, ale radšej sme začali s maximalistickou variantou, ktorú budeme oklesávať. S tým, že samozrejme ten koncept ostane zachovaný. Architekti hľadali inšpiráciu pri tvorbe zadania najmä v zahraničí. Keď človek robí takúto vec, tak sa pozerá na to, čo sa urobilo v tomto smere väčšinou v zahraničí, kde proste strašne je veľa takýchto projektov. Proste zahraniční sú trošku ďalej a pochopili, že proste tá mestská časť musí tým ľuďom niečo odovzdať. Tých inšpirácií je tam mnoho, ale tam sme sa inšpirovali najmä v nejakých materiáloch, ktoré fungujú, nefungujú a v nejakom skladaní tých funkcií. Máte vedomosť, že niečo podobné už na Slovensku je, alebo toto bude niečo unikátne? No ja si myslím, že nestretol som sa s tým, že nejaká mestská časť alebo mesto až takto proste celkom myslím, že logicky a s dôrazom na nejakú funkčnosť a reálny život by pripravoval niečo takéto. Ak sa vám návrh z dielne známych architektov páči, alebo máte k nemu výhrady či ďalšie otázky, ste vrelo vítaní 3. októbra 18. dne v Nemeckom kultúrnom dome na verejnej prezentácii tohto projektu. Súčasťou prezentácie bude aj diskusia so starostom a tvorcami návrhu.